Hovoríme s Evgeniom Alexejevičom Fedorovom. Evgenij Alexejevič je plukovník ruskej armády. Evgenij Alexejevič je kandidát ekonomických vied, poslanec dolnej komory ruského parlamentu, člen výboru štátnej dumy pre rozpočet a dane, skutočný štátny radca Ruskej federácie. Toto nie je náš prvý rozhovor. Spolu sme natočili veľa videí asi pred 10, 8, 7 rokmi. A prečo som k vám dnes prišiel práve v roku 2025? Áno, dnes je jún 2025, pretože väčšina vašich prognóz a predpovedí sa ukázala ako správna. Nie všetkých 100%, ale napriek tomu som porovnával s mnohými inými politikmi, rôznymi analytikmi, tárajmi na YouTube, s rôznymi so všetkými som porovnával. A ukázalo sa, že percento vašich prognóz, ktoré ste vtedy v minulosti robili, áno, je veľmi vysoké. Si nadradený všetkým. Máte veľmi veľa zásahov do toho, čo sa teraz deje. To znamená, že to, čo ste predpovedali, sa splnilo, buď úplne, alebo čiastočne, áno. Alebo sa to splnilo, ale trochu v inej forme. Ale napriek tomu sa to stalo. A mňa samozrejme zaujíma, prečo máte takéto predvídanie. Zjavne nie ste veštec však. Nie ste žiadny astrológ, nič také. To znamená, že vychádzate z nejakých úvah. V čom je vaše tajomstvo? Vychádzame z vedy. Veda vám vždy dá odpoveď, pretože veda je prísny vzorec. Tam 2 + 2 sú 4. To, čo predpovedáme, na tom nie je nič zložité. Každý človek, ktorý si osvojí metodiku, a my sa v tomto prípade opierame o metodiku vedy konkurencie národov, o princípy historického formovania ľudstva, o to, ako žije na planéte Zem, aké sú vzťahy medzi ľuďmi, medzi štátmi, národmi. A preto motívy v tomto behaviorálnom algoritme sú u všetkých rovnaké. Rôzne metódy dosahovania cieľov. Preto to vedia tí, ktorí sa v tom vyznajú, sú tomu najbližšie. Historici, právnici. Tí vám tiež vopred poskytnú všetky prognózy. Nie je na tom nič zložité, ak ste ponorení do tejto vedy, do tejto matematiky. Nie každý vie opravovať vodovodné kohútiky. Ale sú inštalatéri, ktorí to vedia robiť. Nie je to preto, že by boli géniovia, ale preto, že sa tým jednoducho zaoberajú a túto problematiku si naštudovali. Tak je to aj tu. To znamená, že chápeme, ako prebiehajú vzťahy medzi národmi, chápeme, čím sa to deje a aký bude výsledok tohto vzťahu. Na čom zakladáte svoje tvrdenia? Súťaž národov. Urobme to takto. Teória konkurencie národov. Ľudia na planéte Zem žijú v spoločenstvách nazývaných kmene, neskôr štáty. Teraz sa to nazýva národy, teda štáty, národy. Zvieratá napríklad žijú v nejakých stádach, svorkách alebo v krdloch. To je ich forma života. A tieto spoločenstvá medzi sebou, tak povediac, súťažia. To je tá konkurencia. Konkurencia v živej prírode. Áno, konkurencia v prírode. Človek žije prostredníctvom konkurencie v štátoch, národoch a predtým v kmeňoch. Takže štát, ak to porovnáme so zvieracou ríšou, je akýsi roj. Áno? Áno. Roj včiel. Alebo je to svorka vlkov? Povedzme mravenisko. On žije v tomto, povedzme veľmi zjednodušene, mravenisku a súťaží s inými mraveniskami. A takýchto mravenisk po evolúcii dnes zostalo 193. To znamená, že ste spočítali všetky štáty? Áno, tie, ktoré sú registrované v OSN. Áno. Dobre. A toto je konkurencia národov? Toto je súťaž národov. A z toho vyplýva, že celý život ľudstva sú neustále vojny. Ako výrazný prejav tejto konkurencie. Keď si vezmete akúkoľvek učebnicu dejepisu a pozriete sa na jej koniec, zvyčajne tam nájdete stručný prehľad historických udalostí. A tam máte len zoznam vojen. Vojna, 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 prevrat, zvrhnutie, vojna, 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 revolúcia. Toto je koncentrovaný prejav konkurencie národov v podobe najvyššej formy konkurenčného boja, teda vojen. Všetky vojny sú len o územia. Teda vojny, ktoré nie sú o územia, sú len prechodné, zvyčajne nie sú také rozsiahle. Každá rozsiahla vojna je výsledkom zmeny hraníc alebo ich nezmeny, ale potom ide o vzdanie sa nejakej časti územia. Takže toto je boj, podobne ako u zvierat o teritorium alebo o kontrolné miesto, kde napríklad nejaké stádo kontroluje dané územie. To znamená, že národy medzi sebou v podstate súťažia a za súťaž o územie, o prežitie. No, v podstate ide o prežitie, rovnako ako u zvierat, samozrejme. Presne tak, úplne rovnako. O prežitie. Teda kto prežije, kto koho akoby pohltí, podriadi si. Prežije, ale keďže národ je, ako sme už spomínali, ako mravenisko, tak tomu zodpovedajú aj pravidlá fungovania. Ľudia sú v podstate všade rovnakí, či už tu v Anglicku alebo vo Francúzsku. Ale práve ich spoločenstvo je tým článkom konkurencie. Práve spoločenstva. A teda územné rozširovanie umožňuje tomuto spoločenstvu meniť sa
pohlcovať aj iných ľudí, ak sú ochotní hrať podľa pravidiel tohto spoločenstva. A v druhej, tretej generácii už zabudnú, že boli pohltení. Takže boj o prežitie národných spoločenstiev, to je vlastne konkurencia národov? Áno. Celé územie na planéte Zem je rozdelené. A teda, ak chceš byť väčší, musíš niekomu územie vziať. A prečo sa nedá spolupracovať? Pretože motívy ľudskej bytosti, rovnako ako všeobecne živej bytosti, sú konkurenčné rozširovanie. Áno, možno by vlk mohol teoreticky spolupracovať s ovcou, pásť ovce a živiť sa mliekom. Ale v prírode to tak nie je. To je život. Povedzme, že Boh alebo niečo zariadili život presne taký, aký je. Ľudská živá bytosť je súčasťou živej prírody so svojimi prístupmi a princípmi, rovnako ako v živej prírode. Mozog je akoby ten nástroj, ktorý odlišuje živú bytosť človeka od živej bytosti, napríklad tigra, vlka alebo medveďa. Ale aj oni majú mozog. Rôzne stupne účinnosti. Áno, sú pazúry, zuby, uši a tu je navyše aj silný mozog. Ciele sa v podstate nemenia, však to je áno to, prečo žijú všetky živé veci, prečo žije aj človek. Práve na to chcem upozorniť. Chápete, to kvôli čomu je všetko živé, to, že u človeka sa objavuje kultúrna zložka. Áno, je to podstatné, samozrejme, 1000-krát viac než u iných živých bytostí, áno. Ale v podstate to väčšinou nemení samotný zmysel. Je to nadstavba nad základom? Áno, áno. To znamená, že samo o sebe to cieľ nemení, obzvlášť sa to týka konkurenčného boja národov. Pre jednotlivca v rámci národa môžu existovať privilegované postavenia. Môže byť básnikom, spisovateľom, všetci ho majú radi. Ale to posilňuje kultúrnu zložku a kultúrna zložka zvyšuje status národa. A zvýšenie statusu národa priaznivo ovplyvňuje konkurenčný boj práve tohto národa. Preto národy v zásade milujú svojich, tak povediac, kultúrnych činiteľov, pretože v geopolitickom a historickom zmysle vynikajúci kultúrny činiteľ dosahuje cieľ dominancie národa lepšie ako vojak. No, povedzme, že si idú svojou vlastnou cestou. Vojak má svoju úlohu, kultúrny činiteľ má svoju rôzne sféry. Ale pre štát je to v podstate jednotný priestor na posilnenie svojho vplyvu. Každý veľký štát, a tým skôr impérium, ako ste povedali, ďalšie štádium štátnosti sa chce rozširovať. To je základný princíp. Základný princíp. Rozširuj sa, rozširuj sa, rozširuj sa. Keď zaujmeš svoje miesto, kde môžeš mať fyzické hranice, napríklad v tomto regióne, v Eurázii, určite sa pustíš na iný kontinent. To je princíp. A mimochodom rovnaký princíp platil aj pre Sovietsky zväz. Na čo sa vôbec púšťal do toho? Vytváral revolúcie po celom svete. Do Afganistanu. Podľa toho istého princípu, a nielen v Afganistane, ale aj v Latinskej Amerike a všade aj v Afrike. Pretože to je to princíp konkurenčného boja človeka a národa. Rozširovať sa, kým ťa nezastavia iní. To znamená, že sa budeš rozťahovať, kým ťa nezastaví niekto, kto sa tiež rozťahuje. A práve tento moment stretu ambícií je novou hranicou, ktorá vzniká v dôsledku vyostrenia v podobe svetovej vojny. Teraz sa predsa môžeme veľa rozprávať s cudzincami, čo predtým nebolo možné. Áno, všetci sú v podstate normálni ľudia. Normálni Nemci, normálni Holanďania, normálni Američania, s nimi sa dá normálne rozprávať. Oni ti neprajú nič zlé, ani ja im neprajem nič zlé, áno. Ale práve štát ako systém, tie vstupujú do rozporu, majú medzi sebou určitý konkurenčný boj. Marginálni nie sú nepriatelia. Áno, no a čo teda robiť, keď my ľudia sa medzi sebou normálne rozprávame a nemáme voči sebe žiadne výhrady? Ale štát má výhrady a my patríme k rôznym štátom. Čo robiť naživo? V tomto živote žiť podľa pravidiel tohto života. Ak nechcete, aby vo vašej generácii boli konkrétne problémy, existujú v ľudskej spoločnosti vypracované mechanizmy. Tu sú napríklad banditi, aj oni majú svoje vlastné pravidlá vzťahov. Však, áno, bijú sa tam, zabíjajú sa navzájom, ale pritom majú určité pravidlá. A tieto pravidlá napríklad obsahujú rituály týchto pravidiel. Tomu hovoríme správne. Teda pred právom existovali rituály, ktoré sa neskôr premenili na právo vo forme konkrétnych vied, dokumentov. Ja som napríklad právnik vo forme právnych dokumentov a podobne. To znamená, že banditi medzi sebou bojujú, ale to predsa neznamená, že po sebe strieľajú každý deň. To znamená, že sa dohodnú. Postrieľali sa navzájom, potom si sadli, zohľadnili straty, zohľadnili, čo môže jeden, čo môže druhý, každá banda a dohodli sa. Túto stranu ulice okrádaš ty, vyberáš výpalné, z tejto strany okrádam ja, vyberám výpalné stánky. A to je všetko. Vojna skončila, potom sa nahromadili rozpory
Niekto z nich si pomyslel, že už je frajer, že už nemá 500 banditov, ale 1000. A znovu. Alebo iné slovo. Áno, alebo iné slovo. Znova vojna, po ktorej sa opäť dohodli. V podstate takto funguje mechanizmus ľudstva, len sa to nazýva právo. To znamená svetová vojna, dohodli sa. Ak hovoríme o práve, o konkurencii národov, o jeho forme organizácie vo forme práva, dostávate odpovede, čo robiť teraz. Nielen čo robila Rímska ríša pred 2000 rokmi, ale aj čo robiť dnes. Chápete? Pretože systém je jeden. Áno, všetko je to isté. Ako sa ukázalo, všetko je vlastne to isté. Poďte v prírode, medzi ľuďmi, medzi banditmi, medzi štátmi. Všetko je to jedno. Princíp je vždy ten istý a činy sú u všetkých rovnaké. Preto, ak poznáte tieto princípy, môžete na ich základe vybudovať stratégiu a dosiahnuť výsledok.